Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čakal ma tu prvý kontrolný bod. Jem ten sír. Ben peyniri yerim. O, yumurta yer. On je to vajce. Ja jem kurča. Ben tavuk yerim. Kitabını okur. Knihu on číta. Je zvláznené, že on číta knihu, nie ona ani nikto iný, ale v angličtine to dáme normálne poradie. On tú knihu číta. Len v angličtine je sloveso na druhom mieste. Jeme teraz čo to bude? Jeme cestoviny. Bis pastai yeris. Citrón, limón. Çok eski. Veľmi starý. Pijú polievku a pivo. Je tam tú polievku, takže to bude čorbají, spojovacia hľaska a koncovka a pivo. Pivo končí na samohlásku, takže opäť spojovacia hláska a tá istá koncovka. On mal čorbají, ve birají a ešte pijú. Stačí dať ičer, nemusí byť ičerler. Duo hasta. Duo je chorý. Jem chlieb. Ben, je tam ten chlieb, takže bude tam spoluhlasková mutácia a koncovka. Ben ekmeji yerim. A som na konci.